Nachádzame sa v neveľkej dedinke niekde medzi Pezinkom a Sencom. Neveľkej, ale vôbec nie neznámej. Áno, nachádzame sa v slovenskom Grobe, v kráľovstve Husaciny, kde majú nielenže najväčšie, ale aj tie najchutnejšie husy. Nemusíte byť gurmánsky odborník na to, aby ste vedeli, že najlepšia pečená husa nachádza práve v tomto regióne. Čím to ale začalo? Táto tradícia v slovenskom Grobe trvá 120 rokov. Keď ste si všimli a vchádzali ste do našej prevádzky, videli ste takú pani oblečenú v kroji. Vždy piatok tieto ženičky, keď mali upečenú hus, sa obliekli do tohto kroju a postavili sa na cestu a stopovali autá, ktoré prichádzali na tú husacinku. Takže aj mne sa ušlo, že mi svokra povedala, máme upečenú hus a chod stopovať. Keď som sa tam postavila, tak prvé auto pristavilo pri mne. To znamená, že hneď som priviedla ho zákazníkom a veľmi dobre si pochutnali, odchádzali s peknými spomienkami z Grobu. Chodia aj Japonci z Číny, z Kanady, z Austrálie, ozaj prídu a veľmi dobre pochutnajú si. Čakanie na dochrúmkavé upečenú hus je možné využiť napríklad aj takto. V slovenskom Grobe si môžete vybrať z takmer 30 domov, kde si pochutíte v príjemnom rodinnom prostredí. Každý je niečím špecifický a vždy, keď prídete, zažijete niečo nové. Samozrejme, k dobrej husacine patrí aj dobré malokarpatské víno a mňa zaujíma, že či je to skôr červené alebo biele. Určite k husacine môžeme podávať aj biele, aj červené. Keď biele, určite by som vybral nejaké víno, ktoré má viacej kyselín, takú pevnejšiu kyselinu. A keď červené, určite také jemnejšie, ovocné, ktoré nemá veľa trieslovín. Ja vidím, že tu máte obrovské množstvo vín a ja by som si ako laik naozaj nevedel vybrať. Predpokladám, že vy by ste mi vedeli presne odporúčiť podľa mojej chuti. Určite áno, máme bohatý výber a na to som tu, aby som vedel odporúčiť správne víno. Je takmer isté, že na tomto mieste sa najete až do prasknutia. Preto určite odporúčam, aby ste tento gurmánsky zážitok spojili aj s výletom v okolí. Spoznať miesta, o ktorých ste ani nevedeli, že tu sú. Podľa počasia sa môžete vybrať buď na západ, do Malých Karpát, na malú túru napríklad na vynovenú rozhľadňu na Veľkej Homoli nad Modrou, či na hrad Červený kameň. Alebo sa vyberiete na východ, do Senca, kde sa môžete zrelaxovať v obľúbenom akvaparku. Jedným či druhým smerom, všade je to len naskok.